Pripravili sme pre vás veľkonočnú kreatívnu sadu. Poďme sa pozrieť, čo sa v nej nachádza. V sade nájdete fixky, lepidlo a 3 balíčky. V jednom je 10 drevených veľkonočných vajíčok. V druhom sa nachádza 20 výrezov. A v treťom sú takéto papierové výrezy, ktoré nie sú len také obyčajné výrezy, ktoré sme vám nastrihali a dali, ale takto si ich môžete prilepiť, oni presne zapasujú. A tu si môžete takto nalepiť. Rôzne takto zafarbiť a nalepiť. Nájdete na www.kreativneruky.sk.